No dámy a páni, Praha 3, tretí diel, Pražský most, kačky, aj nejaké labúte, či čo to je. Tam takto sípe nejaké jedlo asi pre nich. Hej, tu je táto strana, prvá, hej, tu sú nejaké také mola, tam je nejaký bar, alebo čo. A tu je Oliver. Čus. A tu je druhá strana. Tam sú tiež kačky, ale menej kačiky tam. Tu je nejaká loď, ďalšia loď, most a voda dole. Hej, takže super. Takto tu vyzerá, tam je predok, tu je pokračovanie ďalej. Ideme po Olivera, nech to zhodnotí. Oli. No. Hodnoť. Tak povedané 9 z 9. 9 z 10, tak povedané. Prečo bod dole dávaš?